Čaute priatelia, tak sťažoval som sa na malú rybu, že chodili často zábery. No teraz sa mi pokazila loďka, takže dlho záber nebol, včera nič, neviem či predvčerajšky bola jedna ryba. A dneska prišiel tento lisec, tak sa mu teším, aj keď není veľký, ale súboj bol perfektný. Tak, idem ho pustiť, lebo tieto lisce to sú také nervózne ryby. Zabral na takú rozpustnú boilies Speed 1, tuším, Speed 1, no. To je také maďarské CFD. No a tú pečeňovú peletu. Krmenie, žiadna kukurica, iba čisto pár peliet, tieto boilies a to je všetko. Tak, pozdravujem zatiaľ, čaute.